Klasické medové rezy patria na každý sviatočný stôl. Pripravte si ich spolu so mnou podľa osvedčeného receptu. Na cesto vo vodnom kúpeli vymiešame vajíčko, mlieko, med, maslo. Všetky suroviny sa musia rozpustiť a spojiť. Prisypeme kryštálový cukor, miešame, kým sa všetky suroviny spoja a rozpustia. Žltkovú hmotu zložíme z vodného kúpeľa. Do múky primiešame sódu bikarbónu a nakoniec ju postupne pridávame do žltkovej hmoty. A miešame. Vypracujeme cesto. Cesto nakoniec vypracujeme ručne. Musí byť ešte teplé, keď s ním pracujeme. Hotové cesto je takéto krásne, hladké. Rozdelíme ho na 4 rovnaké časti, budeme mať 4 pláty. Aby sa nám s cestom lepšie pracovalo, budeme ho vaľkať priamo na papieri na pečenie. Cesto rozvaľkáme na tenko, na rozmer asi 20 x 30 cm. Aby malo cesto dokonalejší tvar, môžeme si pomôcť. Tam, kde nám chýba, ho pekne pridáme a rozvaľkáme. Rozvaľkané cesto preložíme na plech, ale na opačnú stranu. A týmto spôsobom spracujeme aj ostatné 3 časti cesta. Pečieme v rúre vyhriatej na 170 stupňov Celzia 8 až 10 minút do zlatista. Na plnku do hrnca vylejeme mlieko, práškový cukor, vanilkový cukor, múku a za stáleho miešania uvaríme hustú plnku. Uvarený krém je krásny, hladký, lesklý a hustý, nesmie obsahovať hrčky. Za občasného miešania ho necháme úplne vychladnúť. Medzi tým si vyšľaháme maslo. Zmeknuté maslo nakrájame na kocky. Preložíme do misky šľahača s lopatkovým nástavcom a vyšľaháme do krásnej nadýchanej peny. Do masla, po lyžiciach alebo po vareškách zapracúvame vychladenú plnku. Vždy dôkladne zapracujeme a dáme ďalšiu. Upečené a vychladnuté pláty ešte zarovnáme, aby sa nám zmestili do plechu, v ktorom budeme medové rezy skladať. Na prvý plát cesta rozotrieme polovicu plnky, priložíme druhý plát cesta, pritlačíme a rozotrieme slivkový lekvár. Ten si môžeme najprv trošku premiešať, aby sa nám s ním lepšie pracovalo. Nasleduje tretí plát. Naň rozotrieme druhú časť plnky. Prikryjeme posledným plátom cesta, jemne pritlačíme. Odporúčam zaťažiť povrch knihou alebo druhým plechom a odložiť na 12 hodín do chladu. Na vychladený koláč vylejeme polevu. Vo vodnom kúpeli som si roztopila čokoládu, pridala som asi 1 lyžičku kokosového oleja a vznikla tak krásna lesklá čokoládová poleva. Musíme pracovať veľmi rýchlo, pretože na vychladenom koláči čokoláda aj veľmi rýchlo tuhne. Hotový koláč necháme pekne stuhnúť, aby sa nám lepšie krájal. Môžeme si teraz tento výborný medový koláč nakrájať na rezy. Aby nám čokoláda počas krájania nepraskala, namočíme si nôž do horúcej vody a takto si naznačíme pekne horúcim nožom rez. Najprv odkrojíme okrajky, aby sme rez nemali zašpinený od čokolády, pekne
nôž utrieme. Tieto krásne a ešte veľmi chutné medové rezy a ďalšie skvelé recepty nájdete na našom portáli varecha.sk aj v krásnom mesačníku Varecha.